Áno, môžete aj zatlieskať. Dúfam, že tie potlesky ešte prídu. Dámy a páni, milí mladí priatelia, vážení prítomní. Začal nám nový pracovný týždeň a my sa veľmi tešíme, že hneď prvý tento pracovný pondelkový deň máme možnosť skrášliť si kultúrou, hudbou a umením. V mene organizátorov vás všetkých srdečne vítam v priestoroch Mestského kultúrneho strediska v Kežmarku na tomto hudobnom a veľmi zaujímavom podujatí, ktorým bez pochyby je dnešný inšpiratívny koncert. Sľubuje plno emócií. Ja verím, že sa mu to podarí naplniť. A okrem emócií tu na tomto pódiu bude aj temperament, hudba, krása, mladosť a veselosť. Dámy a páni, organizátormi dnešného, dá sa povediac, predvianočného koncertu je súkromná stredná odborná škola v Kežmarku, ktorá spojila príjemné s užitočným. Študenti tejto školy, ktorí sú hudobne nadaní, budú mať jedinečnú možnosť na tomto pódiu zaspievať či zatancovať s takým velikánom slovenského hudobného neba, akým je Ján Berki Mrenica mladší. Na dnešnom koncerte budete mať možnosť počuť nie len študentov súkromnej strednej odbornej školy v Kežmarku, ale tiež diabolské husle a Jána Berkiho Mrenicu mladšieho. A aby toho ešte stále nebolo dosť, vypočujete si aj hostia z Poľska, a to pána Jozefa Merštajn-Jochimčíka. Celý tento dnešný koncert vznikol v rámci istého projektu a ten projekt bol organizovaný v duchu slovensko-poľskej spolupráce. Práve títo páni, ako som už spomenula, pán Ján Berki Mrenica mladší a Stowarzyszenie Romov v Poľsku, čo je Združenie Romov v Poľsku, dali takto nielen hlavy, ale prirodzene svoje hlasy a ruky dohromady a v rámci tohto krásneho projektu Hudba bez hraníc niekoľko mesiacov pracovali, muzicírovali a výsledkom ich vzájomnej spolupráce je CDčko, ktoré sa pred Vianocami dostane do predajní, respektíve budete mať možnosť si ho zakúpiť. Takže toľko všetkého trošku k tomu dnešnému koncertu. My sme veľmi radi, že ste prijali naše pozvanie a toto decembrové popoludnie či skorý predvečer si takto hudobne spestríte. Dovolte ešte raz privítať vás na tomto koncerte a keďže pán Berki Mrenica príde trošičku neskôr, ja by som predsa len chcela takto osobne, okrem prirodzene študentov, privítať ešte raz týchto našich hostí a poslať váš potlesk. Takže dámy a páni, vítame vás na koncerte diabolských huslí a Jána Berkiho Mrenicu mladšieho a pána Jozefa Merštajn-Jochimčíka. Privítali sme aktérov, ktorí sa postarajú o program. Teraz mi dovolte privítať vzácnych hostí, ktorí sa dnešného koncertu zúčastňujú. Dovolte privítať medzi nami splnomocnenca vlády pre rómske komunity pána Petra Poláka. Vidíte, že mi očka behajú, ktorý pán sa zdvihne a kývne hlavou. A on práve v tejto chvíli vyšiel von. Takže ako náhle vojde dovnútri, prosím všetky hlavy týmto smerom, uvidíte pána, ktorého sme práve pred chvíľočkou privítali. No, že aby tieto potlesky ale nevychádzali takto návnívoč, tak mi dovolte privítať aj ďalších hostí, a to zástupcov územnej štátnej správy a mestskej správy v Kežmarku. Dnešného koncertu sa zúčastňuje aj prednosta okresného úradu, pán Jan Ferenčák. A za mestskú samosprávu je tu vedúca oddelenia školstva pani Renáta Kroková. A mestskú samosprávu si dovoľujem zastupovať aj ja ako vedúca oddelenia organizačno-správneho a volám sa Marta Lacková.
Najkrajších dní, spoločných dní. Ja viem, že patríš len mne, život s tebou, ten je nádherný. A láska vo mne horí. Ja viem, že s tebou žiť chcem, najkrajších dní, spoločných dní. Ja viem, že patríš len mne, život s tebou, ten je nádherný. Láska vo mne horí. Keď ráno uzriem do tvojich očí, tvoj úsmev srdce moje poteší. Keď si so mnou, svet je nádherný. Cítim pocit s tebou čarovný. A ja viem, že žiť bez teba nemôžem. Ja viem, že žiť bez teba nemôžem. Keď ráno pozriem do tvojich očí, tvoj úsmev srdce moje poteší. Keď si so mnou, svet je nádherný. Cítim pocit s tebou čarovný. Ja viem, že žiť ja bez teba nemôžem. Ja viem, že žiť bez teba nemôžem. Jedna pequena miraronga vaše mi tramo. Jedna pequena miraronga vaše mi tramo. Oj milá načívava, oj milá rozhodava, ei dali tem na cama é uma mirona.
Smutná vrba, prečo píšeš konármi? Mladé dievča, prečo blekneš na tvári? Či ťa tvoja láska morí, alebo ťa srdce bolí? Nemyslí si, že za tebou panuje? Či ťa tvoja láska morí, alebo ťa srdce bolí? Nemyslí si, že za tebou panuje? Ja ľúbil som ťa, to zatajiť nemôžem. Tu falošnosť, tu ti splatiť ja nemôžem. Tu falošnosť, tu ti splatiť, keď sa domov spasi vráti. Nemyslí si, že ťa ešte milujem. Tu falošnosť, tu ti splatí, keď sa domov spasi vráti. Nemyslí si, že za tebou panuje.
Ďakujeme pekne. Ešte jeden potlesk poprosím. Tento môj vstup je taký neplánovaný, vznikol takto v priebehu sekundičky, ale ja na živote práve to mám veľmi rada, to neplánované, to, čo vzniká spontánne, takže máme možnosť tú spontáneitu, ktorá k našim životom by mala patriť, aj teraz realizovať. Jednak som bola požiadaná majstrom, aby sme tu trošičku vyplnili ten čas, kým si oni pripravia všetko potrebné na to, aby mohli muzicírovať. A jednak by som ešte veľmi rada privítala medzi nami ďalšieho veľmi významného hostia. My sme v úvode rozprávali, že tento projekt, tu si máte možnosť všimnúť trošičku podrobnosti o projekte, je to tam napísané, čo sa to dialo, ako tá hudba a vôbec umenie je úžasné v tom, že nemá žiadne hranice. Hranice síce možno vymedzujú územia štátov, ale nie sú hranice medzi ľuďmi, čo nás isto všetkých veľmi teší, pretože človečenstvo, pocity, emócie, túžby a sny má každý jeden človek rovnako a rovnaké, bez ohľadu na to, za ktorými hranicami jeho život prebieha. A práve myšlienka hudba bez hraníc chce nám všetkým ukázať, že pokiaľ máte myšlienku dobrú, pokiaľ je tá myšlienka spojená s čímsi krásnym, umeleckým, s čímsi, čo si navzájom môžeme odovzdať a čím sa môžeme navzájom obohatiť, vtedy všetky hranice miznú. Nože v rámci tohto projektu Hudba bez hraníc spolupracovali, ako sme už spomínali, okrem týchto virtuózov a umelcov, aj Stowarzyszenie Romov v Poľsku. A ja som sa dozvedela, že práve toto združenie Romov v Poľsku je najväčším poľským združením svojho druhu. A dnešného koncertu sa zúčastňuje sám prezident Stowarzyszenia Romov v Poľsku a ja by som ho teraz rada privítala. Dámy a páni, prezident združenia pán Roman Kwiatkowski. A mne nedá ešte nepripomenúť, že v úvode sa vám predstavili, vy už to isto viete, študenti súkromnej strednej odbornej školy v Kežmarku. Myslím, že mi dáte za pravdu, že im to išlo dobre a tie nožičky naše podupkávali, evokovali v nás takú chuť do tanca. Tak ja verím, že tie chute príjemné zotrvajú po celý večer. A rada by som povedala, že to zoskupenie mladých ľudí, ktorých sa vám tu pred chvíľočkou predstavili, pracujú pod takým, dá sa povedať, vedením spolužiaka, ktorým je Koloman Hangurbadžo, takže im posielame všetkým potlesk. A sme pripravení. Dámy a páni, je pre mňa nesmiernou cťou, že tento virtuóz nechal priestor mne a že som mala ja takto dlho slovo, ale už naozaj teraz naši hostia, Diabolské husle a Ján Berky Mrenica mladší. Ktorý sa volá Melos Etos, tak to možno bola jedna skladba, tak toto asi vyzerá v tej modernej vážnej hudbe. Ale nie. Ja vás ešte raz veľmi krásne chcem privítať. Ja vám chcem samozrejme popriať príjemný podvečer, alebo už teda už večer. A som rád, že
opäť po dlhšom čase môžem v Kežmarku zahrať a som nesmierne rád, že môžem doniesť sem aj hostia, ktorého po krátkej chvíli vám osobne predstavím a zatiaľ vám zahráme, čo by mi asi nedalo, zahráme vám skladbu, ktorá ma sprevádza asi celú moju hudobnú kariéru, ešte za čas, keď žil môj otec, Jan Berky Mrenica starší, ktorú tú skladbu nakomponoval a volá sa takisto ako náš súbor. Ďakujem vám strašne pekne a dovolte, aby som vám predstavil a tým pádom aj pozval na javisko nášho kamaráta, dúfam, že dobrého priateľa, ktorým sme sa zoznámili len v veľmi nedávnej dobe a my sme spáchali aj taký čin, že sme nahrali CD, ktoré v najbližších dňoch vyjde a je to poľský interpret, je to poľský Róm, ktorý patrí medzi významných interpretov v Poľsku rómskej piesne. Je to vlastne predstaviteľ trendu a sú to tzv. Syntirómovia, ktorí sú trošku iní ako my, ale myslím si, že ale tak samozrejme trošku iní ako my. Samozrejme to je s tým, že ten životný štýl Syntirómov a Romov žijúcich na Slovensku a vôbec vo východnej Európe, ktorý sa my voláme ako Rumungri, by som kľudne to mohol povedať, je trošku odlišný. Ale o to nevadí, o to je to skôr lepšie, že to funguje medzi nami, medzi ľuďmi. A ja by som predstavil Jozef Merstein Jochimčík, gitara, spev. A my vám samozrejme zahráme vecík nášho pripraveného albumu. Prvá pesnička bude... Jožko si zabudol gitaru. Tak vám ešte poviem, že Jožko má strašne slávnu rodinu a ja si myslím, že to je pre mňa ako muzikanta je obrovská česť, lebo Jožko patrí do rodiny slávnych muzikantov z Heidelbergu, Rosenbergovcov. Pozor, nie sú to tí Rosenbergovci, ktorí vysielanie po 23. hodine, to nie sú oni, ale sú to rodina, ktorá naozaj už niekoľko generácií vystupuje v rôznych jazzových svetových scénach. Je to čiže Rosenberg trio, mladé, staré, najmladšie, najstaršie. Sú to ozajstní virtuósi, ozajstné hviezdy a taká istá hviezda je aj Jožko.
skriver dubbelt kaj, det satt i donna i fuglekaj. Och skriver dubbeltsaka, och skriver dubbelt kaj, det satt i donna i fuglekaj. Men hålla i fuglekaj, jag kvinnorna tjalaka, det satt i donna i fuglekaj. Och skriver dubbeltsaka, och skriver dubbelt kaj, det satt i donna i fuglekaj. Teraz bude ďalšia skladba, ktorá je veľmi známa, veľmi populárna. Ja mám švagra, ktorý je z Rakúska a on túto pesničku, keď sme vždycky sa v rodine stretli, tak ju spieval a volá sa Lecte kurko, posledná nedeľa. Letzte kurko is, keime, was schraams durch zu gehen. Keime, gewals durch zu gehen. Letzte Mal. Letzte kurko is, keime, was schraams durch zu gehen. Gewals durch zu gehen. Letzte Mal. Carnaval Gocino, kaj čas me na potem doví. Mit Marofag und Marakraj, aber du hast und nicht geil. Hab's me loving, hab's me sonnigkeit. Maru brauche die Maru vago Maru grei, aber du hast und nicht geil. Letzte Gurgel, keine, was schreibst du zu mir? Gewals durch zu gehen. Letzte Mal. Letzte Gurgel hin. Kein mehr, was schreibst du zu gehen? Kein mehr, gewals durch zu gehen. Letzte Mal.
aber du hast nicht geil. Hab's mir laufen, hab's mir uns und der geil. Mir brauchen immer gewagen, immer geil. Aber du Ešte maličká prosbička na pána zvukára. Moje husle, všetky prez od posluchu. Ďakujem veľmi pekne. A teraz vás poprosím trošku na moje husličky von, dlhší hal. Ďakujem a my ideme, zahráme si Cigánsky plač.
Ďakujem krásne. מגיבה מוצ'בני מירוג'יבן כדורלני מירוג'יבן היטוטן השוקחי קופצירו קיידי קמטו מגיבה מוצ'בני מירוג'יבה כדורלני מירוג'יבן היטוטן השוקחיס קופצירו קיידי קמטו Veltu hikakshuka Kai metu tikautu Ashuka hizdo Apovatigo Kai dikamtu Membashra muchavengi Mirojipen kidorleni Mirojipen itute Ashukahis Kovatiru Kaidikamtut Dziękuję bardzo, dziękuję. Zagramy dla Państwa pieśń o tytule Kali, czyli o dziewczynie, o czarnej dziewczynie,
urodziła wszystkich chłopców wokoło. Musi się odmotać, tak jest. Nie da się tak za motorem grać. Ja rozum. Laki kaliba, laki kaliaka, nasz tydzień oskrywają, czasem masz uwagę, umgiwał mi jakie. Kali, umgiwał kali, megiwała kajgili, ja nur hodu. Megiwała kajgili, ja nur hodu. Shuka mój, kanku shuka jaka, laki kaliba, laki kaliaka, nasz tydzień nam oskrywają, czasem masz uwagę, wej tu mi czaj. Kali, ukiel do kali, megiwała kajgili. Ja nur hodu kali, okel do kali, megiwała kajgili, ja nur hodu. Kanku shuka mu, kanku shuka jaka, laki kaliba. Laki kaliaka, nasz tydzień nam oskrywają, czasem masz uwagę, wej tu mi czaj. Oba! Kali, ukiel do kali, megiwała kajgili, ja nur hodu. Ja nur fortukę, nur fortukę.
sme siahli v repertoári aj po jednom významnom skladateľovi svetovom, a to je argentínsky skladateľ Astor Piazzolla. Je to môj obľúbený skladateľ a podľa mňa určite bol Róm, lebo také krásne melódie a také temperamentné tance, tanga, ako on napísal, sú neuveriteľne plné emócií, plné srdiečka a sú naozaj veľmi krásne. Poprosím pána zvukára všetko viac, kontrabas trošku pritlačiť a trošku celkový, urobte tomu trošku priestor. Ďakujem veľmi pekne, najmä v tej prvej pesničke. Prvá pesnička je Oblivion, v preklade, čo znamená zabudnutie. Je to jedna nádherná pomalá vec a potom sú to 3 ozajstné argentínske tangá. Jedno sa volá Tango Bando, druhé sa volá Tango Contrabajeando, to znamená, že tango kontrabasu. A tretie tango sa volá Tango Cigáň, tak mal som asi pravdu. Čiže Astor Piazzolla.
Teraz toho halu môže byť menej. Ďakujem.
Ďakujem strašne pekne. Ja mám ešte takú malú drobnú prosbičku. Nedá sa to tu zhasnúť? Ja si furt pripadám, že som v škole. Ďakujem veľmi pekne. No a teraz ide Petrova obľúbená pesnička, ktorá sa volá, že Mehav Máto. Pre tých, ktorí nerozumejú. Nie som opitý. Me amato, tu amato, lindo
cavadillas, abdachtaisa, corri lata klein. Abuhido, sindayo jibe, kava kaminayo. Me amato, tu halmato, hido lata. Tak jak w tej pieśni mówi, że serca jest dużo, tylko wódki jest mało. Ujipe, hidak shukakai, ulata, omeni, uchavi, veli partakai, ai tiro, kovakis. Drankova, drankova hambachlikoi, hoi taisa, nutelo manici. Ujipe, hidak shukakai, ulata, omeni. Hoi taisa, nucelo manici ujipe, hidak shukakai, olauta, homeni. Ujipe, hidak shukakai, olauta, homeni.
Učávy, veľmi pardakaj, buď sírov, povachy. Dranková hambatlikoj, hoj tajca, celou manučí, kýpe, vydal šukakaj, kulauta, humenky. Kulauta, humenky. Kulauta! Ďakujeme strašne pekne. A o tom, že naša kapela je naozaj multikulturálna, tak by som dal do pozornosti, že náš cymbalista nepochádza zo Slovenska, náš cymbalista je z Moldavska. A samozrejme, ako každý Moldavec, inklinuje k folklóru, ktorý je veľmi blízky, a to je folklór rumunský. A v Rumunsku naozaj je niekoľko desiatok veľmi slávnych muzikantov, slávnych cymbalistov, medzi ktorých patrí Tony Jordache. Variácie na rumunskú ľudovú. Miško Zacharia. Neviem, či som to správne dozviem.
Michailo Zacharia. Tohto časom bydlisko Lučenec.
aus Bisler Matredi und Schuttlischag. Kati Maricintia, Piastron Tag. Hitsmenci, Felmenci, Milaci Chai, Milaci Chai. Ďakujeme, to som sa ja ináč pomýlil v poradí, ale to som sa zlákol toho svetla, že sa vyplo. No a ja by som teraz na pódium pozval našich mladých. Kde sú? Poďte. Poďte zbojníky. Nástup. Kapela miestna, poprosím. A kým sa teda oni nachystajú, tak mne nedá, aby sme si nespomenuli, že je už advent a že sa už každú chvíľu blížia sviatky Vianoc, ktoré ja mám teda nesmierne rád, ale aj nemám ich rád, lebo ten zhon a ten zmatok okolo toho ma desí. Ja nemám rád to hrozné, chaotické nakupovanie každého z nás a potom ma nebaví to, že potom dlho musím pracovať na mojej letnej postave. Lebo ja mám skoro celý rok zimnú, ale niekedy sa mi to podarí, ale to je vždycky ten 13. mesiac. A to nie je. No tak my si dáme jednu takú známu, samozrejme, nakoľko je toto internacionálny program, tak takú známu. Na violu vám hrali Peter Koza, Milan Ronček. Na husle hral Jozef Berky Kekso, Štefan Bertok. Na cymbal vám hral Michailo Zacharia. Na gitare a solista v dnešnom večeri bol Jozef Merštajn Jochimčík. A ostala už len moja maličkosť. Ja som Jano Berky Mrenica, zatiaľ najmladší. A ja sa chcem touto cestou poďakovať zespolu Združenia Rómov v Poľsku, Romanovi Kviatkovskému. Chcem sa poďakovať pani riaditeľke Stredného odborného učilišťa. Už som zabudol, ak sa volá. Ale ja si spomeniem. Samozrejme, chcem sa poďakovať vám všetkým, že ste vydržali. Chcem sa poďakovať pánovi splnomocnencovi, ktorý aj napriek tomu, že tu má malé dieťa, to vydržal. Aj že to dieťko vydržalo. Teším sa veľmi tomu a prajem vám strašne veľa šťastia, veľa lásky. Samozrejme, tým, ktorí nemajú prácu, želám, aby ho mali takú, aby s nej krásne žili. Ja vám pekne ďakujem. Šťastné a veselé. A niekedy u vás tiež, Marku, dovidenia.
No a poprosím, mladí, začnite. Nakoľko určite to všetci poznáte. Nech sa páči.
Ďakujeme pekne. Improvizácia. Ďakujem miestnej kapele. Budem ju volať Kežmarský osud. Nezvratný, dnešný, veľmi krásny vám ďakujem. Prajem vám ešte raz všetko dobré. Nech sa páči. Zároveň chcem poďakovať všetkým pedagógom strednej odbornej súkromnej školy, že nám umožnili hrať s takým úžasným človekom, ako je Ján Berky Mrenica. Ďakujeme veľmi pekne. Aj pani zriaďovateľke. Ďakujeme. Z huslí, strún a sláčika lúdila sa muzika. Celé telo si ju hralo, až sa srdce vonku dralo z nesmelého kútika. Dámy a páni, dovolte k tým záverečným poďakovaniam pripojiť naše. Ja by som veľmi rada umelcom, ktorí sú ešte stále na tomto pódiu, poďakovala v mene nás, konzumentov, poslucháčov, ktorým ste namiešali absolútne skvelý koktejl hudobný. Myslím si, že sme všetci rovnako pili z neho plnými dúškami a chcem skutočne poďakovať organizátorovi tohto dnešného famózneho večera. A keďže tu už bola niekoľkokrát spomínaná súkromná stredná odborná škola v Kežmarku, rada by som o to záverečné slovo požiadala zriaďovateľku pani Annu Jurgovianovú. Nech sa páči. Dobrý večer, veľmi pekne ďakujem a myslím si, že niečo dodať. Nechcem vám kaziť dnešný večer svojim slovom, ale ak dovolíte, tak je veľká česť pre nás, že ste prišli a že ste s našimi žiakmi zahrali a vôbec, že ste spestrili Kežmarku tak krásne tento večer. Ja veľmi pekne poprosím dievčatá. Pán Mrenica, ďakujem a príjmite od nás malý dar. Ďakujem. Veľmi rád pôjdeme na budúce. Pán Jakimčík, veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli na Slovensko a práve do Kežmarku a že ste nám dovolili teda v tomto duchu stráviť krásny večer. Ja wam dziękuję za zaproszenie, dziękuję serdecznie. Ďakujeme. Ďakujem. Naši žiaci si pripravili výrobky z dreva, textilu a kovu, takže verím, že naši priatelia, ktorí odtiaľ odchádzajú, odídu takisto obohatení trošku aspoň tým, čo dokážu rómski žiaci. Pán splnomocnenec, predsa len nedá mi, aby ste aspoň jednou vetou spestrili tento večer a veľmi pekne vám ďakujeme, že ste si našli čas vo vašom vyťaženom programe a zúčastnili sa dnešného večera. Takže ďakujem vám všetkým a verím, že toto nebol posledný koncert s nami a s pánom Mrenicom a s diabolskými uslami a takisto s pánom Jakimčíkom. Pekný večer. Dziękujemy bardzo, dziękuję zespołowi, dziękuję Janowi i jego całej kapeli, dziękuję bardzo. Dziękuję wszystkim gościom. Ja vám ďakujem tiež veľmi pekne a nechcem vás zdržiavať, lebo farma už za chvíľku začne. Ďakujem vám veľmi pekne. Dovidenia.